No, kde je tá Rachel? Ahoj. Ahoj. Prepáč, zabudla som si mobil. Super. Čo keby ti nezavolali, Ellen, či nejde von? Dobre. No ahoj Ellen, ideš von? Čo? A to si nám kedy chcela povedať? No také niečo sa nedá zabudnúť. Aha, no dobre, no šťastnú cestu. Pa. No čo, ide von? Nejde, išla na dovolenku. A to nám chcela povedať kedy? Zabudla. A nezavoláme Michelle a Taylor? Tak teraz ty. Super. Jo, natáčame. Ahoj, Michelle. Ahoj, Michelle. Jedeš ty a Taylor dneska von? To je super. A kto je ten šťastlivec? Fúha, že by Kristiás? Stretieme sa tu, jak včera. Čauko. No tak čo, prídu? Taylor nie. Prečo? Stalo sa niečo? Áno, stolu. Preboha nejaký úraz? Nie. Taylor má rande. Aha, no dobre, idem sa najesť. Idem o pol hodinku. Čauko.